300-ročné jubileum slávi v tomto roku Lichtenštajnské kniežatstvo. Pri tejto príležitosti sa v kultúrno-osvetovom centre Holického zámku uskutočnila 17. septembra medzinárodná konferencia. Pod názvom Lichtenštajnské kniežatstvo a jeho kniežací dom Fond und zu Liechtenstein v kontexte našich dejín a súčasnosti podujatie zorganizovala nadácia Meam Stiftung a mesto Holíč. Ako najvýznamnejší zahraniční hostia sa na konferencii zúčastnili jej výsosť princezná Mária von Unzu Liechtenstein a jeho výsosť princ Karl Emeram von Unzu Liechtenstein. Artur Stegman z Viedenského archívu panovníkov rodu Liechtensteinov v príspevku priblížil dejiny a vznik Liechtensteinského kniežatstva, ktoré sa viaže k 23. januári 1719 povýšením dovtedajších grovstiev na zvrchované ríšske kniežatstvo. V novodobej histórii prešlo niekoľkými významnými míľnikmi. Es gab drei entscheidende Phasen, in denen die Selbstständigkeit. Boli tie tri také zásadné obdobia, kde to bolo, došlo nejakému ohrozeniu, to bolo obdobie napoleonských vojen, potom obdobie okolo roku 1866 vlastne, kedy hrozilo teda, že malé knieža sa budú pripojené k väčším, napríklad Bavorsko, Württembursko, Sársko a ďalšie. To bolo vlastne v polovici toho 19. storočia a potom tiež po prvej svetovej vojne, kedy vlastne tiež bola revolučná situácia. Dalo by sa povedať teda, že tá revolúcia po tej prvej svetovej vojne bola veľmi taká pokojná a mala naozaj takú veľmi pokojnú formu, takže tam to nemalo žiadne nejaké vážnejšie dôsledky. A potom samozrejme od roku 1938 až po rok 1945 zase bola veľká hrozba pričlenenia, hrozba zo strany hitlerovského Nemecka. Die Zeit des Hitler-Deutschen Reiches auch die Selbstständigkeit bedroht war. Súčasné Liechtensteinsko je konštitučnou monarchiou. Jedným z jej hlavných predstaviteľov je princ Hans Adam II. Alpský štát s rozlohou 160 km štvorcových má okolo 38 tisíc obyvateľov. Hlavným mestom je Vaduz. Susedí s Rakúskom a Švajčiarskom, s ktorým je Liechtensteinské kniežatstvo úzko prepojené a ktoré od roku 1919 zastupuje v otázkach zahraničnej politiky. Liechtenstein ist ein sehr kleiner Bestandteil. Čo sa týka Liechtensteinska, tak je to samozrejme veľmi malé územie, ale napriek tomu je súčasťou Európskeho hospodárskeho priestoru EVR spolu s Islandom a Norskom, na rozdiel Švajčiarska, ktoré sa napriek tomu, že je členom EFTA, združenia EFTA, nepripojilo do tohto združenia, takže je súčasťou Liechtensteinské kniežatstvo súčasťou EVR, Európskeho hospodárskeho priestoru. Also der europäischen Freihandelszone. Ja, es wurde konkret erwogen. Ich bin allerdings nicht. Čo sa týka teda vstupu do Európskej únie, ja oficiálne nemôžem hovoriť za vydať oficiálne stanovisko Liechtensteinskej vlády. Som len členom široko rozvetvenej rodiny Liechtensteincov a môžem povedať svoj súkromný názor. A tam ide o to teda, že sa o tom v minulosti uvažovalo, ale však išlo o to teda, že takýto vstup vlastne by nebol výhodný, keďže v tom prípade bol Liechtensteinsko najmenším členom Európskej únie a nemal by vlastne ani personálne kapacity, ktoré potrebovalo obsadiť do európskych inštitúcií a úradov. Ohne überhaupt die personellen Kapazitäten zu haben, um das ganze Personal, das in Brüssel notwendig ist, bereitstellen zu können. Z prednesených príspevkov sa účastníci okrem iného dozvedeli aj zaujímavé skutočnosti zo života dvojice generálov z domu Liechtenstein. Bližšie spoznali históriu a život dvoch významných aristokratických rodov. Ďalší príspevok predstavil kniežací dom von Unzu Liechtenstein v kontexte našich dejín a jeho vnímanie vo svetle prameňov. Ako vo svojom príspevku uviedol primátor Zdenko Čambal, aj mesto Holíč je historicky spojené nielen s Habsburgovcami, ale tiež s rodom Liechtensteinov. Rod Liechtensteincov bol pokorou niekoľkých cisárov a panovníkov Habsburského rodu. Etablovali sa u cisárskeho dvora pomocou svojich výnimočných vojenských a organizačných schopností. Ich životné osudy sa postupne úzko prepojili s moravským územím a svoju stopu zanechali aj na slovenskej strane rieky Moravy u nás v Holíči. Práve táto stopa nám po storočí umožňovala naviazať na minulosť a
postaviť na nej obnovu kultúrneho, spoločanského i komunálneho politického života. Primátor vo svojom príspevku tiež poďakoval kniežaciemu rodu a Lichtenštajnsku za vzácnú spoločnú históriu a za súčasnú finančnú pomoc pri obnove našej vzácnej národnej kultúrnej pamiatky Holíckeho zámku. Táto téma zaznela aj v príspevku Veroniky Chňupkovej z Turisticko-informačného centra mesta Holíč. Ten príspevok sa vlastne týka pomoci Lichtenštajnského kniežatstva a pomoci norských fondov pri obnove Holíckeho zámku, konkrétne teda jedného z bastiónov, toho juhovýchodného, ktorý teda v roku 2010 časť teda sa zosunula a vďaka pomoci Lichtenštajnského kniežatstva sa podarilo tento bastión obnoviť, plus podarilo sa vytvoriť panelovú exteriérovú expozíciu v bastióne, vysadiť niekoľko líp, mestský mobiliár. Okrem teda tej pomoci na bastión, tak sa príspevok zaoberá aj pomocou kniežatstva pri rôznych iných aktivitách. Môžem spomenúť napríklad výstavu, ktorá bola pri príležitosti veľkého výročia, výstavu o Márii Terézii. Pri naplňaní zámeru postupnej a pokračujúcej obnovy kultúrnych pamiatok je snahou mesta Holíč získanie ďalších financií aj prostredníctvom zahraničných zdrojov. Náš rozvoj súvisí s čerpaním fondov, osobitne so zreteľom na zahraničnú spoluprácu a získaním prostriedkov na obnovu a rekonštrukciu kultúrnych pamiatok, rekultiváciu životného prostredia a približovanie hmotnej a kultúrnej úrovne našich občanov, krajinám za našimi hranicami. Mesto Holíč je pripravené pokračovať v prehlbovaní spolupráce a spolu s Lichtenštajnskou nadáciou Meam Stiftung úspešne implementovať ďalšie projekty. Najbližším pokračovaním tejto spolupráce bude výstava nazvaná Lichtenštajnské kniežatstvo a jeho kniežací dom von und zu Lichtenstein v kontexte našich dejín a súčasnosti, ktorú otvorí v 1. októbrový piatok slávnostná vernisáž.